Tri dôvody, prečo by na Slovensku mali firmy a ľudia celkovo sa zaoberať marketingom v mobilných zariadeniach. Prvý dôvod je, že máme veľmi dobré zariadenia, to znamená, že množstvo ľudí používa smartfóny, množstvo ľudí ich využíva na ten účel, na ktorý boli vytvorené, to znamená, používajú aplikácie, pristupujú s nimi na internet a tak ďalej. Druhý dôvod je, že do roku 2014 sa predpokladá, že na internet sa bude pristupovať viac mobilných zariadení ako z klasických počítačov. A tretí dôvod je, prečo aj sme spravili túto konferenciu, a to, že sa môžete dostať priamo do vrecka vášho zákazníka, čo je veľmi lukratívne. Konferenciu Mobile Rules odporúčam preto, že sa na jednom mieste dozviete všetky potrebné informácie o mobilnom marketingu. To znamená nielen aké sú možnosti a aký je stav mobilného internetu je na Slovensku, ale dozviete sa aj to, ako začať a ako postupovať, ako agentúru si vybrať a nejaké príklady zo zahraničia, ale aj zo Slovenska. A na moju prezentáciu by ste mali byť kvôli tomu, že porozprávam, aký je stav mobilného internetu na Slovensku, koľko zariadení sa vôbec na Slovensku používa a či má mobilný marketing na Slovensku nejaký potenciál. A má? Má.